prečo vlastne hypermobila začne niečo bolieť. Tam je to o tom, že keď máte uvoľnený väzivový aparát, ktorý spája ten kĺbny systém, tá bolesť pramení z toho, že ten svalový systém musí ako keby nahrádzať ten väzivový a on keď sa takto preťaží, tak začne bolieť. Ľudia, ktorí majú aj takú bolesť z hypermobility, často si spomenú, že niekde dlhšie stoja a vlastne začne ich bolieť driek. Alebo sa vracia z nejakej dlhšej túry dole kopcom, začnú ho bolieť kolena. Dobré zdravie je silné zdravie a silné zdravie je zdravissimo. Pod pojmom hypermobilita by sme si na prvú mohli predstaviť nejakú hyperschopnosť, ale z odborného pohľadu sa hypermobilita spája skôr so slabosťou. Presnejšie povedané, je to nadmerná nadfyziologická pohyblivosť kĺbov spôsobená vrodenou slabosťou väziva, teda kolagénu. Často sa tiež označuje ako tichá epidémia bolesti pohybového aparátu a postihuje 100 000 ľudí. Sme späť pri bolesti týkajúcej sa pohybového aparátu a v štúdiu vítam pravidelnú hostku, pani doktorku Evu Dúbravovú, lekárku so špecializáciou v odbore neurológia a rehabilitácia. Dobrý deň, pani doktorka, vitajte v ďalšej epizóde seriálu Bez bolesti chrbta. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. Vysielanie podcastu podporila spoločnosť Vorvak Pharma Slovensko a stránka bezbolestichrbta.sk. Dnes máme tému hypermobilita. Ja s ňou osobnú skúsenosť našťastie nemám, takže sa o tejto problematike rada dozviem niečo nové a mám o nej len kúse informácie, takže ma pekne zaškolíte. Povedzme si na úvod, ako vy vnímate hypermobilitu z toho lekárskeho pohľadu. Tak hypermobilita, ako samotné to slovo naznačuje, alebo ako ste už aj spomínali, znamená vlastne nadmerná pohyblivosť. V zmysle pohybového aparátu je to nadmerná pohyblivosť kĺbov a to vrátanie tých chrbticových, ako je určitá daná norma. Aké sú najčastejšie príčiny tejto hypermobility? Tak príčinou hypermobility je vlastne laxnosť väzivového aparátu. A táto laxnosť je zapríčinená jednak dedičnými faktormi. Je to považované dnes za dedičné ochorenie alebo dedičný stav spojivového tkaniva. Veľký podiel na hypermobilite alebo na tej laxnosti väzov má hormonálny systém. A v dnešnej dobe môžeme určitý podiel pripísať aj chemizácii stravy a aj sedavému spôsobu života. Takže aj strava, zaujímavé. Koho najviac táto hypermobilita postihuje? Sú rozdiely napríklad medzi mužmi a ženami, alebo majú vplyv teda asi iné faktory, ako ste už spomenuli, etnikum a podobne? Tak postihuje určite viacej ženy. A čo sa týka etnika, tak aj tam je rozdielný výskyt. Najviac sa vyskytuje u aziatských národov. A má to nejakú konkrétnu príčinu v tých genetických faktoroch? Môže to byť tie genetické faktory a čo sa týka žien, tak sú to pravdepodobne tie hormonálne zmeny, ktoré u žien zohrávajú predsa takú väčšiu úlohu. Ako zistím, že mám hypermobilitu? Môžem mať napríklad podozrenie, že pri pohybe idem v niektorom kĺbe ako keby za hranu, tak si poviem, že mám hypermobilitu. Stačí to takto, alebo je potrebné nejaké konkrétne vyšetrenie, aby sa tá diagnoza potvrdila a je aj asi lepšie navštíviť lekára? Tak pri vyšetrení hypermobility, alebo ak máte zdiagnostikovať hypermobilitu alebo hypermobilný syndrom, není to ochorenie, tak môžete si to človek aj sám zdiagnostikovať, ak na sebe si všimne takú nadmernú pohyblivosť. Napríklad časté je, že keď stojíte, tak kolená sa ohýbajú smerom ako keby dozadu, alebo keď vystriete hornú končatinu, tak v lakti sa ohne viac ako 180 stupňov. Toto je ono? Áno, takže máte hypermobilitu, dá sa povedať, áno. Alebo napríklad si dáte, že palec na predlaktie ruky, alebo napríklad sa dokážete predkloniť, takže sa rukami alebo dlaňami, niektorí až predlaktiami dotknete zeme, pravda, že pri vystretých dolných končatinách. Takže áno, môžete sa aj sami zdiagnostikovať. Lekári majú na to aj určité, by som povedala, tabuľky, kedy vlastne sa tá hypermobilita delí na ľahkú, strednú alebo potom ťažkú hypermobilitu. Ale je to len otázka teda určitého zakategorizovania. Takže ste spomenuli, že hypermobilita nie je ochorenie, ale je to len nejaký syndrom. Spomenuli ste, ako sa môže prejaviť teda na rôznych kĺboch a mňa by zaujímalo, že či je to vždy
na celom tele, alebo sa to môže prejaviť aj lokálne, že napríklad len v jednom klube? Možno by som sa tu ešte vrátila k tomu predchádzajúcemu, že prečo je to dôležité zistiť, alebo aby to tí lekári brali do úvahy. A je to z toho dôvodu, že u hypermobila, ak má nejaké subjektívne ťažkosti, najčastejšie bolesť, tak tá bolesť nemusí korešpondovať s tým objektívnym nálezom. Hej, pacient príde a povie, že ho bolia kríže, ale predkloní sa a môže budiť dojem, že si vymýšľa alebo že simuluje. Takže ak je hypermobil, tak on ten predklon urobí a tú bolesť on vnímať určite môže. Takže to treba brať do úvahy. Čo sa týka tej ďalšej otázky, tak áno, hypermobilita je väčšinou generalizovaná, to znamená viac menej na všetkých kĺboch tela sa prejaví rovnako, ale môže byť viac vyjadrená povedzme na končatinách alebo len v oblasti chrbtice. A keď sa týka, že napríklad lokálnej hypermobility, čiže len nejakej miestnej, tak tu my už považujeme za patologickú, čiže za zlú. A tá môže vzniknúť napríklad opakovanou manipuláciou v nejakom segmente, alebo ak dochádza k dlhodobej blokáde v určitom segmente a vlastne ten organizmus to kompenzuje hypermobilitou nad alebo pod týmto zablokovaným segmentom a tento stav by sme už mali vo fyzioterapii riešiť. Takže zase sme sa vrátili k nejakým nesprávnym pohybovým návykom, ktoré môžu prispieť k tej hypermobilite. Dobre som to pochopila? Myslím si, že toto ani nie. Ak proste tú hypermobilitu máte, tak tam ide len o to, že musíte ako keby ten svoj pohybový režim alebo napríklad športovanie tomu určitým spôsobom prispôsobiť. Jasné. Čiže len zlými návykmi si ju spôsobiť nemôžem, ale môžem si ju ako keby zhoršiť? Je to taká, že vo všeobecnosti, keď máte zlé pohybové návyky, tak si môžete zhoršiť stav vášho pohybového aparátu. A ak máte aj hypermobilitu, tak to riziko sa možno trochu zväčšuje. Jasné. Ako je to s vekom a hypermobilitou? Ako sa najčastejšie prejavuje u detí? Ako je to u starších ľudí? Ako je to prípadne so stárnutím s hypermobilitou? Tak s vekom sa hypermobilita skôr stráca, ale nie je to celkom pravidlom. Ja mám pacientky, ktoré majú aj cez 80 rokov a predklonia sa úplne tak, ako som hovorila, že sa dotknú dlaňami zeme. Hypermobilita je považovaná za preartrózu, to znamená ľudia s hypermobilitou majú predispozíciu na degeneratívne zmeny kĺbov, väčšinou váhonosných, to znamená bedrových, kolien. Sú to často napríklad haluxy na bočené palci na nohách, alebo sú to artrotické zmeny na drobných kĺboch rúk, čiže ako keby deformita prstov na rukách alebo aj na nohách, ktorá niekedy môže napríklad na tých rukách aj imponovať ako reumatoidné ochorenie, ale nie sú tam zápalové znaky, to znamená, že je to tiež ako artrotické zmeny. A s vekom sa táto predispozícia alebo tento výskyt zvyšuje. A čo sa týka detí, tak tam sa väčšinou hypermobilita prejaví alebo demaskuje s nástupom do školy, keď takéto hypermobilné dieťa sa začne viacej učiť, čítať, písať, pozerať povedzme do monitora a vlastne tam sa často preťažia hlavovo-krčné väzivové systémy a preťažia ten pohybový systém hlavovo-krčného prechodu a tie deti sa potom sťažujú na bolesti hlavy. Takže hypermobilita je ako keby aj v krku v týchto... Áno. Že to, čo sme hovorili, že vlastne tie hypermobilné segmenty sú vrátanie chrbticových. To znamená, že aj tie chrbticové stavce, klbiky sú spájané väzmi a tie sú voľné. A hlavovo-krčný prechod, v podstate tam sú tie väzy veľmi dôležité, aby udržali tú stabilitu tých svalov v rámci hlavovo-krčného prechodu a toto potom tie deti pri tom predsunutom držaní hlavy neudržia a tie ťažkosti sa prejavia bolesťou hlavy, sa to označuje ako anteflexná bolesť hlavy a to je práve z týchto preťažených ligament. Zaujímavé. No, o deťoch sme sa podrobnejšie rozprávali, alebo respektíve o tom, ako by sa mali správne učiť, ako by mali správne sedieť v predošlom podcaste, na ktorý môžeme teraz odkázať, môžu si ho poslucháči vyhľadať v škole chrbta pre deti, takže tam sú aj od vás. Áno, tam sú potom aj tie rady, ako napríklad čítať, že mať stojané knihy, alebo si robiť prestávky v tom učení, alebo správne nastaviť tú pracovnú plochu toho dieťaťa. Takže áno, nájdu tam
poslucháči rady aj k takýmto ťažkostiam. Komplexnejšie. Áno. A čo sa týka tej staroby, tak ja som vždy mala dojem, že keď stárneme, tak ako keby tuhneme v tom pohybe. Takže je to zvláštne, že ste povedali, že tá hypermobilita sa vekom ako keby stráca, že je to... Áno, práve, že sa stráca, že stuhneme. Že stuhneme. Pán profesor Levitt nás vždy učil, že keď niečo stuhne, tak to prestane bolieť. Takže aj tam sa niekedy možno nachádza aj to vysvetlenie, že niekedy možno starší ľudia, keď aj máte pocit, že sú takí menej pohybliví, ale nesťažujú sa na bolesť. Nesťažujú sa na bolesť. Rozprávame sa stále o hypermobilite, rozprávame sa s pani doktorkou Evou Dubravovou, ktorá je lekárka so špecializáciou v odbore neurológia a rehabilitácia. Hovorili sme na úvod, že za hypermobilitou sú voľnejšie väzy. Je tam z tohto dôvodu predpoklad aj nejakého vyššieho rizika zranenia? Tie voľné väzy naozaj zvyšujú riziko zranenia, pretože tá stabilita najmä členkových kĺbov a chodidiel je tam viac menej ohrozená. To znamená, ľudia, ktorí sú hypermobilní, môžu častejšie utrpieť vyvrtnutie členka, napríklad ak behajú na nejakom nerovnom teréne, alebo stačí niekedy aj chôdza po nerovnom chodníku. Čiže to riziko úrazu je tam väčšie. Alebo hypermobilný človek, ak napríklad spadne, tak má väčšiu predispozíciu, že si napríklad môže vyvrtnúť koleno. Alebo sú také časté úrazy, alebo teda preťaženia napríklad pri švihových pohyboch volejbalisti. Ja sama, keď som hrávala volejbal, tak som mala spoluhráčku, ktorej sme počas zápasu aj dvakrát ako tréner jej ako keby nahadzoval rameno, že ak prúščie zasmečovala, tak to rameno vlastne vyskočilo. Takže tá hypermobilita je predispozíciou na takéto preťaženia a až úrazy kĺbov. Je liečba hypermobility niečím špeciálna? Sú jej súčasťou aj nejaké lieky? Liečba hypermobility je vždy o tom, že či ten človek príde a má nejakú akútnu alebo chronickú bolesť. Pri tej akútnej bolesti je dôležité toho pacienta tej bolesti čím skôr zbaviť, aby neprešla do tej chronickej, pretože tá sa rieši horšie. Čiže sú tu na mieste lieky proti bolesti, proti zápalu. Určite by som spomenula aj ten protibolestivý a regeneračný účinok vysokodávkových vitamínov skupiny B, B1, B6, B12. Bola by som možno opatrnejšia s liekmi, ktoré relaxujú svaly, tzv. Myorelaxancia. Ak ten sval nie je príliš stuhnutý, lebo aj pri hypermobilite môže byť stuhnutý, tak by som bola taká opatrnejšia. Čo sa týka takých chronických stavov alebo dlhodobejších, tak vo všeobecnosti sú ako keby predpisované skôr ortopédmi, reumatológmi rôzne lieky na podporu chrupavky, takže sú tzv. Chondroprotektíva. Ale možno by som tu zdôraznila napríklad veľkú úlohu vitamínu C, vitamínu D, ale zase všetko v určitých hraniciach normy, nič nejako neprekračovať. To už je taký štandard v dnešnej dobe, tieto základné suplementy. No ako je to s fyzioterapiou, pretože tá býva štandardne súčasťou liečby týchto problémov s pohybovým aparátom. Predpokladám, že pomôže aj pri hypermobilite. Možno by som tu ešte povedala, že prečo vlastne hypermobila začne niečo bolieť. Tam je to o tom, že keď máte vlastne uvoľnený väzivový aparát, ktorý spája ten kĺbny systém, tak o to viac sa potom musí aktivovať ten svalový systém a ten svalový systém je preťažený a on začne bolieť. To znamená, že ľudia, ktorí majú aj takú bolesť z hypermobility, tak často si možno niektorí spomenú, že niekde dlhšie stoja alebo sú na nejakej dlhšej túre a vlastne začne ich bolieť driek. Alebo sa vracia taký človek z nejakej dlhšej túry a dole kopcom začnú ho bolieť kolena. Čiže tá bolesť pramení z toho, že ten svalový systém musí ako keby nahrádzať ten väzivový a on keď sa takto preťaží, tak začne bolieť. A vlastne dáva najavo, že ako keby niečo nebolo v poriadku. A toto je to, čo potom musí riešiť tá fyzioterapia. Ak je ten stav akútny, tak vždy podľa toho sa snaží tiež svojimi terapeutickými prístupmi zmierniť tú bolesť. A pri tých chronických stavoch tak vždy zohľadniť celý ten pohybový systém aj s tou hypermobilitou. Naši poslucháči určite poznajú okrem fyzioterapie aj školu chrbta, to sme tu už dneska spomenuli pri tých deťoch. Existujú aj pri škole chrbta nejaké špeciálne odporúčania práve k tejto hypermobilite?
Tak škola chrbta je naozaj potrebná dodržiavať ju aj pri hypermobilných ľuďoch. Možno by som tu trošku upozornila na tzv. Vyšší set. To znamená set, kedy máte uhol medzi trupom a stehnami, dolnými končatinami väčší ako tých 90, aj cez 100, 110 stupňov alebo aj 120. A je to z toho dôvodu, že takýto vyšší set vlastne odľahčuje bedrové kĺby a tie bedrové kĺby sme hovorili, že sú určitým spôsobom preťažované u hypermobilov, najmä tých starších alebo dospelých. Čiže aj tá prevencia preťaženia alebo vzniku degeneratívnych zmien váhonosných kĺbov je napríklad v takomto vyššom sede. Tie chodidlá, pravda, že aby boli na zemi položené. Takže v podstate taký jemný záklon, ako keby? Nie, vyšší set. Akože sedíte tak, že vlastne ako keby ste sedeli na barovej stoličke. Ale nohy sú opreté o podložku. Nižšie. Áno, vždy, aby ste boli stabilne ako keby opretá o tie chodidlá, ale vlastne ten uhol medzi trupom a s tými nohami je väčší ako tých spomínaných 90 stupňov. Čiže nie je takto, že idem do ľahu, ale opačne nohy dávam ako keby nižšie. To isté máte, že ak si lahnete, že máte takú sedačku, do ktorej tak vpadnete, tak áno, tam sa ten uhol zase môže zmenšiť, takže tam, keď sa vlastne zakloníte, tak, alebo si tak pololahnete, tak zase ten princíp, že sa ten uhol tých kĺbov, bedrových kĺbov alebo tých stehien a toho trupu sa zväčší, tak vlastne si urobíte vyšší set vlastne v ľahu. Vyšší set formou ľahu. Vyšší set formou ľahu. Hej, a napríklad aj tie sedačky, že často sú aj pacienti, ktorí majú preťažené tieto váhonosné kĺby a oni napríklad mi povedia, že majú problém v tom, že dlhšie sedia na tej sedačke a potom vlastne nevie z tej sedačky vstať a potom to musí to stuhnutie tých svalov ako keby rozchodiť. A to je taký ten prvý stupeň, že tie svaly sú preťažené a oni to preťaženie v rámci stuhnutia a keď sa to plus minus nerieši, tak začnú potom bolieť. A aký je vhodný ako keby ten nástroj na sedenie pre ľudí s hypermobilitou, ak musia dlhodobo sedieť, dajme tomu majú sedavé zamestnanie, nejaká tá kľakačka alebo čo by ste odporúčili? Môže byť aj klakačka, ale je to o tom, že aj na tej klakačke vlastne sedieť ako keby to striedať. Vždy je dobre kvalitná stolička, tak ako či škola chrbta, alebo ako si môžu aj poslucháči nájsť aj v podcastoch, ten uhol 90 stupňov, nohy, kolena, predkolenia, ale môžu to striedať s klakačkou, alebo si môžu napríklad niekedy sadnúť ako keby obkročmo tým, že majú vlastne pred bruchom ako keby opierku obyčajnej kuchynskej stoličky, alebo si presadnúť na fidloptu. Čiže aj to striedanie tých polôch je dobre nielen pre ako keby normálnych, alebo pri nejakej obyčajnej, keď poviem v úzovkách svalovej disbalanci, ale aj pre tých hypermobilov. Dneska sú trendy aj tie polohovateľné stoly, automatické alebo aj mechanické. Čo hovoríte na to? Tak tá polohovateľnosť toho stola je v tom akože dobrá, aby sa prispôsobila tá výška pracovnej dosky výške tej stoličky alebo výške toho človeka. Alebo sú potom aj pre deti tak polohovateľné, že sa vlastne dajú zdvihnúť, že tá zadná časť je ako keby vyššie a vlastne to potom eliminuje ten predklon hlavy a vlastne odľahčuje ten hlavovo-krčný prechod. Takže toto sú naozaj že také technické parametre, ktoré potom ten nábytok môže spĺňať, ale vždy je základom, aby ten človek alebo ten nejaký terapeut, alebo nechcem povedať predajca, aby ako ovládal ako keby aj tie zásady tej školy chrbta. No to je otázne, takže radšej by sme sa na to nemali spoliehať. Tí fyzioterapeuti by to určite mali vedieť, ale aj na stránke bezbolestichrbta.sk sú naozaj tie sedy rozpísané, aj tie uhly. Čiže vždy je to o tom, že môžete mať aj, nechcem povedať lacnú stoličku, ale keď je dobre nastavená na vašu výšku a na výšku pracovnej plochy, tak určite spĺňa svoju úlohu. OK. A na záver by sme si ešte mohli povedať niečo k športu. Sú vhodné a nevhodné športové aktivity pre ľudí s hypermobilitou? Vieme to tak rozdeliť? Tak ako som spomínala tú moju spoluhráčku z volejbalu, tak také menej vhodné sú športy, kde je švihová aktivita. Napríklad ten volejbal. Môže to byť tenis, tenisové podanie alebo squash. Golfový úder je tiež veľmi švihový, čiže ten chrbát tam
ak to neudrží ten svalový systém, ten stabilizačný systém, tak tie svaly sa preťažia a môže vzniknúť nejaká akutná bolesť. Vhodné športy sú určite napríklad beh na lyžiach, cvičenie vo vode, plávanie, ale tam treba trošku ten štýl vedieť, teda skôr ten kraul alebo znak. Môže to byť pre tých starších, povedzme, ľudí, ja osobne veľmi doporučujem stacionárny bicykel, pretože môžete ho používať aj v zime, môžete si ho lepšie nastaviť, môžete ho používať viackrát za deň. Hypermobilní ľudia by mali posilovať, mali by vlastne aktivovať ten svoj svalový systém, ale vždy v zmysle aj tej funkčnosti, to znamená aj zapájania tých svalov, čiže správne aj tie pohybové stereotypy a vždy s ohľadom na aktiváciu toho hlbokého stabilizačného systému chrbtice, čiže vždy s aktiváciou toho svojho kóre. A keby sme sa vrátili k tým deťom, tak tam by ste čo odporúčili? Nejaké to atletické cvičenie, futbal, taká všeho chuť? Deti by sa mali hýbať, nechcem povedať, že tak všeobecne, prirodzene, nejako by som ich neobmedzovala. Hypermobilné dievčatá alebo deti, chlapci väčšinou sú talentované na gymnastiku, takže tam všetko treba tak s rozumom, alebo napríklad baleťáci, hej, čiže aj tie nejaké kompenzačné, ten stabilizačný systém ako keby aktivovať, ale vo všeobecnosti deti by som nejako neobmedzovala, môžu kľudne aj hrať nejaké loptové hry, aj nejaké, pre mňa tie stabilizačné také hry, ako je hranie, že skákanie na škôlke, že na jednej nohe, alebo nejaké skákanie cez gumu, neviem, či to ešte dnes tak beží, alebo obyčajná naháňačka, hej, že musia tie deti mať nejaké ako keby sa uhnúť a tak ďalej, čiže taký ten prirodzený pohyb, plávať. Takže skôr takéto. Dnes možno niekedy vidím, že deti nevedia pobehnúť, ale vedia hrať super golf alebo nejaký tenis, alebo vedia lyžovať. Čiže skôr tá taká prirodzená, by som povedala, pohybová zdatnosť, výdrž. Je niečo veľmi dôležité z vášho pohľadu, čo by ste chceli ešte ako takú poslednú bodku, dobrú radu na záver povedať ľuďom s hypermobilitou? Možno by som povedala, že aby keď aj im niekto vysloví túto diagnózu alebo tento syndrom, že sa určite nemusia ničoho báť, není to nič nejaké chorobné alebo nejako, že by sa ten pohybový systém nejakým spôsobom mohol týmto pádom ako keby zhoršiť. Ja vždy hovorím svojim pacientom, že vy ste hypermobilitu mali, že ju budete mať, len teraz viete, že ju máte, takže viete sa k tomu nejakým spôsobom lepšie, kvalitnejšie, pohybovo postaviť. Hovorí Eva Dúbravová, lekárka so špecializáciou v odbore neurológia a rehabilitácia. Pani doktorka, ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne. A ešte pripomínam, že podcast nájdete okrem podcastových knižníc aj na portáli bezbolestichrbta.sk, kde si môžete prečítať ďalšie rady a odporúčania odborníkov o tom, ako na život bez bolesti chrbta. Pevné zdravie a do skorého počutia. Vysielanie podcastu podporila spoločnosť Vorvak Pharma Slovensko a stránka bezbolestichrbta.sk.